Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza čínsky kreslený seriál Švičkoví bratia. 5. časť Útek z podzemia. Počuješ? Kde sa tu berieš? Ticho, konečne som vás našiel. Poď, môj šupináčik. Poďte mi pomôcť odsunúť skalu. Našiel som za ňou chodbu. Nebojte sa, dostaneme sa odtiaľto preč. No. Hej, kam ste sa vybrali? Ako si ma seklo v krížoch. Joj. Len sa nerob. Ak neprestaneš stonať, narovnám ti chrbát mečom. Poďme znovu. Dobre. Ešte. Poďte so mnou. Hej ty, Leňo, vstávaj, choď vystriedať strážcu. Daj pokoj, tučniak, vieš dobre, že tu nie je živej duše, neviem, na čo by som mali vystriedať strážcu. Asi máš pravdu, preto chlapča sme sa už nevyspali niekoľko dní, aj keď nám šéf prikázal, aby sme dávali pozor, ani ja už ako si nevládzem. Oddychnem si... Kvak. Čo je? Aké čo je? Pozri sa, čo si mi spravil. Vrátim ti to. Skús! Myslím, že sa ťa bojím! Hej, Poďme. Počuješ niečo?
Počujem pohyb, kto si nás začal prenasledovať. Vy dvaja sa schovajte, poradím si s nimi. Buď opatrný, poď. Určite. Pusti ma, ty slepý pavúk! Šéf nám prikázal, aby sme boli stále v strehu a ty si tu vyzibuješ. Aj minule nám sem vnikol ten darebák a zo všetkého obvinili mňa. Mal som šťastie, že ma nedali zbiť palicou. Čo to? Pozor, niečo sa deje. Ale, veď to je len táto malá myška. Kamarád si celý vystrašený z tekvičkových bratov. Zľakol si sa malej myšky. Poďte. Stajte. No, len si poďte po mňa. Radšej nie! Pusti ma, veď ma zadusíš. Musím ti povedať pravdu. Starec aj s chlapcom nám ušli. Čože? Čo? Sem s ním! Pusti ma, môžeš mi urobiť čokoľvek. Aj tak sa nič nerozvieš. Strať sa! A teraz musíme chytiť starca. Poďme! Hej! Vy si tu spokojne spíte? Máme čas, bratia a detko prídu. Nerob si starosti, žltý braček. Ako by som si nerobil starosti? Ešte stále tu nie sú. Detko! Bratia! Detko! Bratia! Kde ste? Joppa! Žltý braček, ešte si pri malých hľadaných je pre teba nebezpečné. No to určite.